No ahoj. Aj tento príspevoček sa týka súdnictva a korupcie v súdnictve. Filip Grištík z Košic, majiteľ taxislužby nejakej Taxi 17 alebo Taxiboj a podobné veci, alebo Dacia Boy, behal po Košiciach s tým, že potrebuje úplatok pre odvolací krajský súd v Košiciach, pretože okresný súd mu nameral nejaké rôčky za podvody, zlodejiny a ostatné veci. Predaj drog to ešte nebol. S tým, že si potrebuje kúpiť beztrestnosť. Takže ako prídu k tomu poškodení, okradnutí, aby niekto si tu u nás kupoval u krajského odvolacieho súdu beztrestnosť, ako Filip Grištík v Košiciach. Ďalšie bude zas o vymožiteľnosti práva na Slovensku, pretože súdnictvo sa nám to zvrhlo na obchodovanie s rozsudkami, čož teda nie je nič moc.